Maxík, ona ti donesla všetky veci? A čo tu robila také divadlo? Kam išla? No, na loď. Á, na loď. A na ktorú loď? Čo ja viem. Na loď. A ja, že má tam dnes nejaké vystúpenie? No, možno dnes, možno zajtra. A to je super, Maxo. Si spravíme parádny chlapský večer. OK. Nie? No, tak vidíš. A čo povedal, kedy sa vráti? Kedy sa... Dokedy budeš u mňa? Asi rok, možno dva. Čo? Aký rok? Sisa! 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 Maxik môj. Maxik, preboha. A čo povedal, kedy sa vráti? Maxik, neboj sa, ja spravím všetko preto, aby sa vrátila hneď, dobre? Chludoco, ja som s tým okej. A Julka s tým súhlasila. Mám tu všetky moje veci. Zvládneme to. Maxik, ale čo budeš robiť bez mami? Neboj, oco. Všetko zariadila tak, aby nám nechýbala. Všetky veci dala do poriadku a môžeme ju hoci kedy zavolať. Bože, mňa sa snad sníva. Oco, neboj. To dáme. Užijeme si to. Spravíme si nie chlapský večer, ale chlapský rok. Čo povieš? Poďte, môj. Poďte.